už je len pár mesiacov, respektíve dva, do nadobudnutia účinnosti nového zákona ohľadom separácie, a teda separácie nových komodít, a práve s týmto sa mestá a obce boria. Tak ako ste vy na tom? Viem, že teda mesto už sa obrátilo na občanov, aby teda aj ohľadom práve tejto separácie kuchynského odpadu a podobne bola nejaká anketa na internetovej stránke v Žarnovickom mesačníku. Ako to dopadlo v podstate zo strany tých občanov? Akú odozvu ste mali? No podobne ako všetky ostatné mesta a obce, my sa pripravujeme, ako ste povedali, na tú novinku, ktorá nás čaká v oblasti triedeného odpadu. No a začali sme tým, o čo vlastne by obyvatelia mali záujem. Čiže vyhodili sme von anketu, kde sme sa pýtali našich spoluobčanov, či by mali záujem kompostovať svoj biologicky rozložiteľný odpad, ktorého sú pôvodcom, alebo by mali radšej záujem o to, aby tento odpad odovzdávali do zberných kontajnerov alebo iných zberných nádob, kde by ho mesto vlastne alebo zberová spoločnosť by ho od týchto ľudí priamo spred bráničky odoberala. No ako to teda dopadlo, tie anketové lístky alebo teda internetové hlasovanie? Koľko ste toho mali, akú odozvu? Naše očakávania sa nesplnili, keďže do prieskumu sa zapojilo len 12 obyvateľov, žiaľ, pretože ide o službu, ktorú všetci občania budú musieť využívať, lebo triediť odpad je povinnosťou občana. A zvlášť aj preto nás to mrzí, lebo vlastne mesto to bude musieť všetko zaplatiť. A keď poviem mesto, myslím tým vlastne poplatníkov, a teda našich spoluobčanov, aj nás všetkých, ktorí platíme poplatky za komunálny odpad. A tých 12 to je ako všetkých, zo všetkých ankiet, Žarnovický mesačník, internetové hlasovanie? Žiaľ áno, zo všetkých ankiet je 12 výstupov. Len taký, no. Takže o tento prieskum sa oprieť nemôžeme. Hej, takže... A čo vlastne, koľko teda z tých 12, čo tam teda ako hlasovali? Tak podľa toho, čo dievčence pripravili z týchto dotazníkov, tak môžem povedať, že 8 občania majú záujem o komposter a 4 občania majú záujem o vlastnú zbernú nádobu, a z tých 4 dvaja by chceli aj komposter, aj zbernú nádobu. Takže... No tak. A mali aj nejaké nápady títo občania? Pripísali tam niečo? Že ako by sa to inak dalo, alebo lepšie? Zodpovedne to neviem povedať, ale myslím si, keby tam boli nejaké nápady, tak by ma boli naši zamestnanci o tom informovali. Čiže nie. Takže nie. No vy ste im vlastne dali na výber len dve možnosti, ako či vlastnú nádobu, alebo teda, že im vy dodáte, ale nepozerali ste sa po iných mestách a obciach, že čo majú oni vymyslené, možno majú niečo lepšie a lacnejšiu alternatívu. Takto, skúsili sme zmapovať, aké podmienky vytvárajú svojim občanom aj iné mestá, ale môžem povedať, že nič svetobornejšie, ako bolo v tejto ankete, sa nevymyslelo nikde inde. Hej. Prioritou by malo byť kompostovanie svojho biologicky rozložiteľného odpadu tam, kde vznikne, čiže každý u seba doma, pretože jednak je to najlacnejšie a jednak je to v tej hierarchii likvidácie odpadov úplne na prvom mieste, lebo znamená to, že predchádzame vzniku odpadov. Hej? Čiže my z toho odpadu vytvárame kompost, ktorý nanovo použijeme. Mm-hmm. Napríklad záhradkári. Hej, záhradkári majú už teraz povinnosť kompostovať. Minimálne takto záhradkári, ktorí majú v prenajme mestské pozemky, majú už teraz povinnosť kompostovať. Čiže oni už teraz môžu si robiť, alebo možno aj majú, nebudeme ich obviňovať, si urobiť svoje vlastné, či už spoločné, alebo individuálne kompostéry, alebo kompostoviská na tých záhradkách. Hej, čiže vlastne to je jedna vec. Pneumatiky, je problém s pneumatikami, hej. Čiže vlastne v budúcnosti už nemôžeme odoberať pneumatiky, ani by sme ich nemali zbierať, lebo my s nimi nemôžeme vlastne nakladať. Nemôžeme tie pneumatiky nejak, ja neviem, odovzdávať, predávať a čokoľvek. Čiže každý pôvodca, ktorý bude mať pneumatiky, ktorých sa potrebuje zbaviť, by ich mal odniesť do pneuservisu, kde ich bezplatne odovzdá, alebo by ich mal zaniesť možno tam, kde sa pneumatiky predávajú. Uh-huh. Hej, čiže už zber pneumatik by sme nemali realizovať. A nepatrí to do nebezpečného odpadu, ktoré mesto
teda vyhlasuje zber nebezpečný? Pneumatiky sú úplne samostatná kategória. Hej? Čiže ten nebezpečný odpad, ktorý robíme dvakrát ročne, zber teda dvakrát ročne, je iná vec. Ešte môžem povedať, že napríklad triediť, hej? Že musíme stále viac a viac triediť, lebo je taký predpoklad, alebo je plán, aby sa triedilo, vytriedilo možno 50, nie že možno, aby sa vytriedilo do roku 2020 50% všetkého odpadu, ktorý vytvoríme, aby sa vytriedilo. U nás to je, že možno 10%. Hej? Čiže ale u nás, teraz sa rozprávame, čo? U nás v Žarnovici? U nás v Žarnovici. Čiže v Žarnovici vytriedíme, čo ja viem, tvoríme na jedného obyvateľa okolo 220 približne kilogramov z mesového komunálneho odpadu a okolo 22 kilogramov vytriedíme. Hej, myslím tým v prepočte na jedného obyvateľa. Takže stále sme ešte za tým máme požadovaným. Čo doháňať máme. Máme, pravda, že. Keďže sme teda začali o týchto zberoch všeobecne, tak práve teraz skončil minulý týždeň, alebo teda tento týždeň skončil druhý zber veľkokapacitného kontajnery, teda veľkokapacitného odpadu. A aké skúsenosti máte s takýmto zberom? Ako to dopadlo, inak povedané? No podobne ako aj po minulé roky, toho odpadu je neskutočne veľa a mám pocit, nie že pocit, ale máme také skúsenosti, že toho odpadu je stále viac a viac. Dokonca máme aj také indície, že vlastne sa to už zneužíva, hej? Že vlastne nám sem nosia odpad aj z okolitých obcí, čo by nebolo dobre. A možno, že je to aj preto, že vlastne dávame dlhý interval, kedy tie kontajnery sú pristavené. Tak možno ani v iných mestách, ani väčších alebo menších ako my sme, nebývajú kontajnery na objemný odpad pristavené jeden celý týždeň na tých istých stanoviskách. Takže uvažujeme aj o tom, že sa tie lehoty skrátia. No a nie je to, z môjho pohľadu, nie je to dobré, že tí ľudia to vyhadzujú do týchto kontajnerov a že to teda nekončí na divokých skládkach? Ako netešíte sa z toho, že to tešíme nosí sa, to je veľmi dobré, že to dajú do kontajnera, samozrejme, ale nie, nebolo by dobre to, keby nám sem vozili odpad z okolitých obcí, možno nejakí jednotlivci, hej, pretože to platíme my z našich poplatkov za komunálny odpad. Takže pokiaľ to dávajú naši občania, dávajú to predpísaným spôsobom do na to určených kontajnerov, samozrejme, tomu sme veľmi radi. A to, čo tam má byť, do tých veľkokapacitých, čo tam nech končí? Áno, a najmä v predpísanom čase, lebo aj také skúsenosti sú, že len čo sa vlastne skončí to obdobie, keď sú vyložené tie kontajnery, tak hneď na to prvý víkend už sú tam nejaké buď sedačky, kresla alebo čokoľvek iné, hej. Alebo keď skončí zber nebezpečného odpadu, tak určite možno na druhý deň niekto dovezie chladničku. A pritom tú chladničku môže doviesť bezplatne na zberný dvor, na náš mestský podnik služieb, kde ju od neho odoberú bez akýchkoľvek problémov. No dobre, a ako to chcete o tie 2 mesiace, už by to teda malo nabehnúť naplno, ako to chcete od tých občanov kontrolovať? Že teda ja ako občan niekde v súkromnom dome vám v úvodzovkách nedodám ani gram takéhoto odpadu. Čo sa mi stane? No, toto je odpoveď, teda otázka na vec, ktorú bude riešiť VZN-ko, ktorého návrh ešte nemáme hotový. Hej? Čiže vlastne o tom ešte bude pojednávať v budúcnosti tento náš vnútorný predpis. Ale kontrola toho, čo občania, či triedia, netriedia, je vlastne našou povinnosťou, minimálne tej spoločnosti, ktorá bude zbierať odpad. A naviac treba si všetci pôvodcovia odpadov si musíme uvedomiť, že všetku tú, celú tú službu platíme vlastne z našich poplatkov. Ak bude čím viac jednotlivcov, ktorí budú robiť problémy v tomto systéme zberu odpadov, hej, a možno nebudú ukladať svoj odpad tam, kde majú, alebo nebudú dodržiavať pravidla toho VZN-ka a pravidla toho systému, ktorý bude zavedený, tým ten celý systém bude drahší. A tým viac vlastne budeme všetci platiť. Doplácať, dá sa povedať. Doplácať. Na takýchto. Ale aj tak mi to stále nedá, lebo tak tie súkromné domy tak majú samozrejme aj hydinu, zvieratá okolo. A napokon majú vlastné kompostoviská, kde si ukladajú, alebo už dávno, navyše neviem, či aj štát neprispieva na vlastné kompostoviská. Takže čo keď tam vlastne takto kompostujú, alebo teda spotrebovávajú to pri vlastných
domácich zvieratách takýto domáci odpad. To je v poriadku, o to vlastne ide. To je to predchádzanie vzniku odpadu, čiže vlastne oni svoj biologicky rozložiteľný odpad zhodnotia alebo opätovne použijú. Čiže to vlastne chceme. Čiže tu sa rozprávame len o niečom naviac. To, čo nezužitkujú, aby to nekončilo v komunálnom odpade. Hej? Presne to, čo tak. Nevedia zužitkovať. Ale aby to triedili, buď použili doma, alebo triedili a predpísaným spôsobom to my budeme zbierať a likvidovať. Koniec koncov aj mesto podporuje tých, ktorí kompostujú. Už myslím, že tretí rok poskytujeme zníženie poplatku za komunálny odpad všetkým tým občanom, ktorí celoročne kompostujú všetok svoj biologicky rozložiteľný odpad. Dobre, a vymýšľate v podstate nejaké dva systémy pre súkromné domy a pre tých, čo bývajú na sídlisku, alebo teda v bytových domoch? Bude no, to niečo? Samozrejme, tých, čo bývajú v bytových domoch, nemôžeme nútiť alebo od nich žiadať, aby svoj biologicky rozložiteľný odpad kompostovali, keďže kompostoviska nebudú mať, ani kompostéry. Takže bude to také iné, áno. A nemáte ani tam vymyslené nič zatiaľ? Ale my máme návrhy, len zatiaľ potrebujeme to oddiskutovať, odkonzultovať s verejnosťou, hej, musíme vedieť finančné analýzy, čiže nemôžeme povedať, že nevieme, ako to budeme robiť. Určite bude možnosť aj kompostovať a bude určite možnosť aj zbierať, hej, ako vyvážať ten odpad. Len zatiaľ nevieme, koľko, akých... A akým systémom presne, hej, koľko to bude stáť a tak ďalej, takže... Dobre, vlastne tieto nejaké ankety, alebo teda jedna anketa prebehla na v Žarnovickom mesačníku aj na internete. Čakáte ešte niečo od tých občanov, či už v podstate nečakáte žiadne pripomienky a nápady? Ale čakáme. Občania nás vždy potešia, keď budú čokoľvek s nami konzultovať, alebo budú nám radiť, alebo poskytovať nejaké svoje názory, to vždy... za každú cenu uvítame. Dobre, takže už len, aby ste to dotiahli do zdárneho konca, do čo najlacnejšej alternatívy. A ja ďakujem za tieto informácie.